dashboarde vidíte základný prehľad obratov a základné informácie. Prejdite na profil a vzhľad, kde môžete zadať krátky opis vašej reštaurácie, zvoliť kategóriu, pridať logo a fotku vašej prevádzky. V položke služby a platby nastavujete dostupnosť služieb ako online objednávky, online platby, obedové menu a podobne. Pre aktiváciu online platieb je nutné vytvoriť si váš účet na službe Stripe. V položke doprava si nastavíte jednotlivé zóny doručenia podľa vašich preferencií, názov, cenu alebo aj minimálnu sumu objednávky pred danú zónu doručenia. Jednotlivé zóny môžete upravovať, vymazávať a pridávať nové. V položke otváracie hodiny si nastavíte otváracie hodiny prevádzky, otváracie hodiny pre dostupnosť online objednávok, prípadne dostupnosť obedového menu